Chceli by ste vedieť, ako vyzerá naša škola počas pandémie? Otvorím pre vás dvere. Vo vestibule nás privítajú žiaci z papiera. Po schodoch sme si zabehli len my. Nemusíme sa však ponáhľať. Vyučovanie máme cez počítač. Všetky chodby sú úplne prázdne. Teším sa na to, kedy sa privítam s kamarátmi aj naživo. Podelíme sa o všetky novinky. V skrinkách sú skryté poklady. Toto je naša trieda. Na klopanie v kabinete nikto neodpovie. Veľmi mi chýba učenie v triede. Precvičili by sme si ruský jazyk. Slovenský jazyk. Biológiu. Dobre by sme si odýchli aj cez prestávky. Naše pani učiteľky sú super. Na geografii by sme precestovali veľkomestá. Ich história je tiež zaujímavá. Toto je naša škola. V areáli si tiež nájdeme miesto na relax. Naplnené energiou sa s radosťou vraciame k učeniu a spoznávaniu. Čo nové sa dnes dozvieme? Verím, že sa všetci znova a v zdraví a plnej chuti do učenia stretneme. Privítame sa so spolužiakmi a učiteľmi. My deviataci našu školu už neuvidíme. Toto je rozlúčka.